46-30, taký je zatiaľ výsledok štvrtého semifinálového zápasu Extraligy mužov v basketbale medzi domácim BK Inter Bratislava a BK Edimex SPU Nitra tu na Pasienko. Inter bol v prvom polčase jednoznačne lepší, vyhral prvé dve štvrtiny 24-15 a 22-15. Strelecky výborne disponovaný, Nitre sa streľba nejako zvlášť nedarila. Inter výborne doskakoval pod oboma košmi. Doskočil 28 lvob oproti 13, ktoré doskočila Nitra. Z vymedzeného územia, teda z tej hrušky, z priestoru spod koša, dal Inter 30 bodov, tým Nitra iba 10. Takže aj to sú čiastkové štatistiky, ktoré môžu povedať obom trénerom, aj Aramisovi Nadličovi, trénerovi Interu, aj Ľubomírovi Urbanovi, trénerovi hostujúcej Nitry, čo eventuálne prípadne zmeniť do druhého polčasu. V sérii vedie Inter 2-1, vyhral dôležitý zápas, predchádzajúci zápas v Nitre. Môžeme si povedať ešte aj to, že pochopiteľne okrem tohto semifinálového stretnutia v tejto chvíli beží aj ďalší zápas medzi Spišskou Novou Vsou a Komárnom. Tam je stav v sérii 3-0 v prospech Komárna. No a Spišská Nová Ves prehráva po polčase 39-42 aj v tom štvrtom vzájomnom súboji semifinálovej série. Druhý polčas stretnutia Inter Nitra sa začal, sedmák. Rozhodcovia mu pískali kroky. Stretnutie vedie trojica rozhodcov Zubák, Lukáč, Pipiška, komisárom stretnutia je Petr Sudek. Najlepší strelci ešte po prvom polčase Taker 15 bodov, za hosti Diger 9. Sparks, na ihrisku David Noel, Geiger, to je drobná zmena oproti úvodu, kedy Ľubomír Urban mal túto základnú peťku Sparks, Hašan, Seman, Bilič a Noel, teraz trošku pozmenil úvod, sedmák Rančík a Inter trošičku upravil základnú zostavu do druhého polčasu. Peter Sedmák nastúpil od prvých sekúnd. V druhom polčase na rozohrávke Robert Skibnevský. To zostalo, Rančík je tam Graham a je tam Tucker. To všetko sedí. Takže na miesto Nenada Deliča Peter Sedmák v otváracej peťke druhého polčasu. A napokon sa presadil proti vysokému Anthonymu McLeanovi. 214 cm meria McLean. Graham sa ešte snažil zablokovať prenikajúceho Deremyho Geigera. Rozhodcovia videli foul. Tretia osobná chyba pre Justina Grahama. No a Deremy Geiger bude hádzať trestné hody. Hrával samozrejme v NCAA v Utahu. Hral aj za Idaho. A už v Amerike ho považovali za vyhláseného trojkového strelca. ...48-34. Skibnevský, Tucker. V
Rančík doskočil, Skibnevský, Garnet, Sedmark, Tucker. Skibnevský proti vysokánskému 214 cm vysokému McLeanovi neúspel. A naopak rýchly protiútok Noela sa skončil hvizdom rozhodcu a faulom Interu. Marlon Garnett sa priznal k faulu trestné hody pre Davida Noela. Vesto 1 cm vysoké krídlo zo Spojených štátov amerických z univerzity zo Severnej Karolíny, draftovaný Milwaukee Bucks. Garnett. Opäť rýchle prihrávky. Sedmák individuálne, ponad hlavu, cez hlavu a Davida Noela. Ďalšie dva body pre Inter. Streľba iba za dva body, ale predsa len úspešná. David Noel si pripisuje 8. bod v tomto stretnutí. Opäť neúspešná Nitra, Rančík pri lopte, rýchly protiútok Trajana jedného zakončuje Tucker. Nijak inak sa to nemohlo skončiť, Ľubomír Urban opäť si vyžiadal oddychový čas. Tucker 17 bodov v tomto stretnutí. Rančík 11. Graham 8. Na druhej strane Geiger 13 bodov, takže trošku sa odlepil už od hranice 10 bodov. Dostal sa na dvojciferné číslo rovnako ako Noel. 10 bodov. Teda po oddychovom čase Nitra pri lopte. Geiger za 3 body. Opäť nejako zvlášť nemali Nitrania postavený doskok. Pod košom bol iba jeden jediný hráč. Juraj Hašan a ten na odrazenú loptu jednoducho nedosiahol. Sedmák. Presadil sa proti Sinišovi Biličovi. A opäť zbytočná chyba hosti. Tucker ešte nahodil na Garneta. Elegantne poza chrbát. Možno to Garnet ani nečakal. Ale zareagoval. Thank you.
Geiger Sparks za 3 body. Hosťom nejde streľba, ani doskok. Skvelá nahrávka na Rančíka od poľského rozohrávača Roberta Skibnevského. A opäť Inter. Už skonsolidovaný v obrane. Rančík opäť v jeho typickej pozícii pod vlastným košom. Nádherná prihrávka na Takera. Nitra sa nestihne vrátiť. Inter viackrát už prečísluje po rýchlych protiútokoch supera a veľmi jednoducho sa dostáva až do koša. 62-38. Ľubomír Urban opäť sa snaží prerušiť ten lauf Interu. Snaží sa ešte niečo s výsledkom urobiť, niečo s hráčmi urobiť. Ale je badať na lavičke Nitry istá frustrácia, istá skepsa. Naopak, lavička žltočiernych žije. Všetci sú na nohách, povzbudzujú sa. Inter vedie o 24 bodov a to je naozaj veľa. Brat číslo 53, Skibnírsky, druhá osobná chyba. V podstate túto štvrtinu začínal Inter vedením o 16 bodov, teraz ho zvýšil na 24. Faul zapískali rozhodcovia, Peter Sedmák sa previnil. Domáci majú 4 fauly. A hráč číslom 12, Juraj Hašan, bude hádzať trestné. Hodí Sedmák dolu z ihriska, tréner Aramis Naglič poslal na ihrisko s číslom 10 Nenada Deliča. Takže na perimetri je tam Garnet spoločne so Skibnevským. No a predu potom Rančík s Takerom a Deličom. Garnet mal voľný priestor, tak sa rozhodol nevystreliť, ale vojsť. Chcel si vypýtať faul, hrá sa ďalej. Sparks. Noel. Za 3 body. Trinásť bodov rovnako ako Geiger v tomto zápase v drese hostí. Garnet. Tak. Rančík. Dve sekundy do streľby a úspešná trojka z ruky Elandau Takera. Opäť Hašan v spolupráci s Davidom Noelom a rozhodcovia pískali opäť osobnú chybu pre Martina Rančíka. Rančík
Napokon rozhodcovia dali aj technickú chybu Martinovi Rančíkovi, takže Juraj Hašan bude mať voľné trestné hody a Nitra bude mať loptu aj z boku. Vôbec sme nevideli, čo sa tam udialo, či Rančík diskutoval nemiestne s rozhodcami, alebo tam niečo ešte urobil. Ťažko povedať, čo sa tam udialo. V každom prípade rozhodcovia... Aha, tak dokonca... Rančíkovi pripísali dokonca dva fauly po sebe. Loptu má Nitra. Druhé trestné hody v každom prípade házal Sparks za tú technickú chybu. A ďalšia trojka a 16 bodov. Rančík sa snaží odpovedať. Áno, rozhodcovia tam ešte videli, že Nenad Delič tam potiahol supera za dres. A keďže domáci majú 4 fauly, tak aj za tento útočný faul sa budú hádzať trestné hody. Tým aj striedanie, Rančík dolu z ihriska, Graham na palubovku. No a Juraj Hašan, trestné hody. William Kosa. Delič, Graham Garnett, Tucker. Graham napokon našiel Deliča, ktorého zablokovali dvaja hráči hostí. A Nitra ako keby chytila druhý dých trošičku. Rozhodcovia upokojujú Inter. Na ihrisko priletela plastová fľaša odniekiaľ z tábora nitrianskych fanúšikov. A už je tam security, pozor na to, nie je to príjemné ani pre hráčov, ani pre vývoj tohto stretnutia. Park za 3 body. Neúspešne Graham doskočil. Skibnesky vyvážal loptu a Sparks ho fauloval. Trošku nervozity teraz. Inter ako keby trošičku povolil úzdu súperovi. Samozrejme, ten celý drobný zvrat, dá sa povedať, z toho náskoku 24 bodov. Teraz už iba na 13. Spôsobilo to Rančíkové, dá sa povedať, ťažko povedať, zaváhanie, skrat. Nevieme, čo videli rozhodcovia. V každom prípade Nitra sa dostala trošičku na koňa. Sparks čaruje. A pozrite sa, úspešná trojbodová streľba z ruky Williama Kosu. 67-55.
nitrianskí fanúšikovia sa zobudili. Áno, Skibnecký sa ospravedlňuje Ďaličovi za túto zlú prihrávku a okamžite tréner Aramis Naglič reaguje. Poľský reprezentant ide dolu z ihriska. No a na rozohrávku sa postaví Nenad Miloševič. Sparks. Videli ste, čo urobil Noel proti Garnetovi. Rozhodcovia nepískali, ukazovali hráčovi Interu, aby vstal a hral ďalej. Pozrite sa, v podstate z jednoznačného, alebo takmer jednoznačného zápasu začína byť dráma. Ešte v poslednej sekunde tejto štvrtiny sa snažila Nitra vystreliť. William Kosa sa opäť snažilo trojkový pokus, tentoraz neúspel. 67-57 a odrazu je to len o 10 bodov. Inter je nervózny. Nitra sa dostala trošičku na koňa. Je zaujímavé, že túto štvrtinu vyhrala Nitra 27-21, takže sa strelecky ohromne chytila. A odrazu je všetko otvorené, náskok 10 bodov je veľmi vágny, pretože tam naozaj stačí jedna úspešná trojka a na druhej strane nepremenený útok a super môže byť na dosah. Takže Inter v tom čase 3 minúty do konca tejto štvrtiny viedol o 24, respektíve o 22 bodov. Potom prišiel ten moment Rančíka, kedy urobil osobnú chybu a dostal ešte aj technickú chybu od rozhodcov. Hašan premenil trestné hody aj Sparks. Noel dal trojku. A už to bolo len o 15 bodov, teda z 24 to stiahli hráči Nitry na 15 bodový rozdiel. No a ukončili túto štvrtinu rozdielom 10 bodov a všetko je otvorené. Miloševič. Garnet, čo pískali rozhodcovia. Faul hostí. Hráč číslo 12, Juraj Hašan, osobná chyba. A prvý faul v tejto poslednej štvrtine štvrtého semifinále Extraligy mužov. Miloševič. Tucker. Delič mu postavil clonu. Tucker za 3. Graham sa snažil doskočiť. Takže opäť hostia Sparks. Z
velikánskej diaľky za 3, tak áno, také je doskočil. Miloševič a medzi Takra a Miloševiča sa vklinil William Kosa a fauloval. Jeho tretia osobná chyba v tomto stretnutí. Inter bude mať loptu. Je to stále o 10 bodov. Delič sa nepresadil cez McLeana. A Interu uplynul čas na streľbu 24 sekúnd. Vož platí. A keďže bol Sparks faulovaný a faul si pripísal hráč číslom 6 Nenad Miloševič a Sparks bol faulovaný pri strelbe, tak bude mať ešte šancu na jeden trestný hod po platnom koši. Premenil a je to už len o 7. A to je to, o čom sme hovorili. 10-bodový náskok v takomto zápase nemusí znamenať vôbec nič. Jedna nepremenená akcia, jeden prešustrovaný útok. Naopak, na opačnej strane, jeden trojbodový kvoš. A dráma je na svete. Rančík príde na ihrisko. Odíde s deviatkou Marlon Garnett. Nitra doskočila Sparks. Ešte je tam Noel so Sparksom. William Kosa na ľavom krídle tam číha na trojkový pokus, ale loptu dostal pod kôš Siniša Bilič a ten nepremenil vďaka Rančíkovi. Miloševič. Delič mu postavil clonu, ale rozhodcovia to zapískali ako faul. Kosa sa ťažko dvíha zo zeme. Padol Kosa na palubovku, no a z tohto celého vyplynula jediná jedna vec. Inter opäť nepochodil strelecky a Nitra je v útoku. A prehráva iba o 7 bodov a už iba o 5. Miloševič. Graham. Rančík. 4 sekundy do streľby. Sedmákov pokus o trojku neúspešný. A ešte rozhodcovia pískajú aj faul domácemu týmu. Hráč číslom 23, veru tak, Justin Graham, faul. A opäť Inter stratil možnosť zvýšiť svoj stav 67-62. Inter v tejto štvrtine za 2,5 minúty nedal ani jediný bod. Je dolo 10 a je to už iba opäť. Jeden jediný nepríjemný moment
ktorý sa udial, keď na časomiere svietili 3 minúty do konca tretej štvrtiny a pozrite sa, čo sa s výsledkom udialo. 24 bodov, to bol náskok Interu. Zvrkol sa o 19 bodov. Opäť Sparks nahodil na Anthonyho McLeana, rozhodcovia mu pískajú kroky. Hančík v poslednej chvíli uchmatol loptu. Siniša Bilič si pripíše osobnú chybu. Rančík. Sedma. Graham. Miloševič. Grahamov trojkový pokus v poslednej chvíli, hrá sa ďalej. Rančík bol faulovaný. Previnil sa David Noel číslom 24. Štvrtá osobná chyba pre Noela, Rančík trestné hody. '69-62. Tucker 22 bodov, Rančík sa dostal na hranicu 15 bodov, Delič 10. Tak, napokon rozhodcovia ešte aj v tomto momente prisudzujú loptu Nitre. Rančík bojoval s McLeanom pod košom. Za hosti Noel 18, Geiger 13, Park 12 bodov. Noel za 3 body. Miloševič elegantne vyniesol loptu, takto som zvedavý. Ako rozhodnú rozhodcovia, Miloševič bol posledný, ktorý sa dotkol lopty a vhadzovať bude William Kosa. Sparks. McLean. Noel. Bož platí. 69-64, 5 minút do konca. 5 bodový rozdiel. Sparks vystihol nádherne prihrávku od Rančíka, ktorá smerovala na perimeter späť na trojkový oblúk. A Nitra má veľkú šancu teraz urobiť akciu. Siniša Bilič. Inter vedie už iba o 3 body. Viedol o 24 bodov. Faul zapískaný pre Williama Kosu. Hostia majú 4 fauly, Miloševič bude hádzať trestné hody.
číslo 9. Rozhodcovia opäť prerušili hru. Fauloval hráč číslom 33. Obaja asistenti Michal Ondruš a Marek Adamčík na lavičke Interu vstali a pýtajú sa tam hore niekde pána Boha, čo to vlastne rozhodcovia opäť videli, aký to faul a akého hráča, ktorý sa tam dostal do kontaktu. V každom prípade sa na ihrisku deje to, že David Noel úspešne pri trestných hodoch 71-67, 4 minúty do konca. Skvelé tentoraz to urobil Merlon Garnett, odfintoval si supera a premenil trojku. Oddychový čas. Si podľa všetkého vyžiadali hostia. A my vám už môžeme povedať, že Komárno vyhralo aj svoj štvrtý zápas v semifinále nad Spiskou Novou Vsou na východnom Slovensku 89-86 o 3 body a teda po víťaznej sérii 4-0 na zápasy postúpilo do finále. No a bude čakať, kto teda z dvojice Inter alebo Nitra doplní túto finálovú dvojicu. Nitra opäť zlepšila v závere zápasu pohyb, zlepšila obrannú činnosť a najmä začala jej ísť streľba. Noel dal 21 bodov, Geiger 13, Sparks 12 a to už sú čísla, ktoré niečo znamenajú. Hostia dali 7 trojok zatiaľ. Tým domáci iba 3. Výrazne sa zlepšili v doskokoch pod košom. Už to nie je taký priepastný rozdiel medzi Interom a Nitrou v doskočených loptách. Nitra jednoducho zabrala v tejto štvrtej štvrtine. Vedie v nej 10-7 zatiaľ. Tretiu štvrtinu vyhrala 27-21. O 6 bodov teraz vedie o 3. Dramaticky stiahla náskok Interu. McLean, štvrtá osobná chyba v tomto stretnutí. Trestné hody pre Inter. Peter Sedmák. Pozrite sa, druhý pokus neúspešný, Nitra doskočila, Geiger. Tri minúty do konca. Tentoraz opäť Rančík sa vložil do prihrávky Nitrančanov, lopta však skončila v aute a stále ju bude mať hostujúci tým. Kosa. Bilič. Noel si odfintoval trojkový pokus. V poslednej chvíli takmer uplynul čas na streľbu. Neúspešne. Miloševič. Sedmák si tam pýta priestor. Nakoniec Rančík.
opäť v svojej typickej pozícii, nadribloval si na svoju parketu a premenil. 77-67, 17 bodov pre Martina Rančíka v tomto stretnutí. Noel, Bilič, Geiger za 3, úspešný, skvelá kontra Nitry. Geiger 3 trojky v tomto stretnutí. To je to, alebo to bol dôvod, prečo ho Nitra zobrala pod zobor, prečo je v tomto týme. A to bola jeho sila, aj keď hrával ešte na americkom kontinente. Osem trojkových úspešných pokusov Eddie Maxwell SPU Nitra. Opäť striedanie. V oboch celkoch odišiel sedmák v drese Interu a William Kosa v drese hostí. 2 minúty do konca. 9 bodov rozdiel. Sparks. Miloševič sa ho snažil brániť. Ustupoval spred hráča. Sparks doňho ako keby strčil. Rozhodcovia zapískali faul Miloševičovi. Takýchto kontaktov a pádov, ktoré rozhodcovia nechali bežať a nechali hrať ďalej, bolo v tomto stretnutí viacero. Ťažko povedať. A rozhodcovia stáli blízko. Miloševič v každom prípade sa pohyboval od hráča. Ťažko povedať. Záver je taký, že Patrick Sparks má možnosť hádzať trestné hody. A Nitra má ešte naviac loptu z boku. Čiže ďalší moment o nervozite, ďalší moment o istom nezvládnutí pocitu nespravodlivosti. Graham tam zablokoval zozadu vynikajúco strieľajúceho Majakovačeviča. Tresol ho tam zozadu po lopte. Rozhodcovia to nezapískali ako faul. Nitra zostáva z boku pri lopte. Geiger. Neúspel. Graham doskočil. Miloševič. Kontakt Geigera a Miloševiča rozhodcovia nepískali. Miloševica máš do koša, nepremenil. Minúta, 10 sekúnd do konca. Noel, úspešný trojkový pokus. Timeout domáci. 79-75. 4 bodíky delia Nitru od Interu. Nitra stiahla 20 bodov, pretože prehrávala o 24, teraz prehráva už iba o 4. Neuveriteľný záver. Ale podobnú záležitosť videli aj v predchádzajúcom zápase diváci v Nitre, pretože aj tam viedol Inter o 20 bodov, 65-45, a napokon to Nitra otočila tak, že viedla o 6 až v samom závere. Inter zdolal Nitru na ich palubovke o 2 body, 78-76. Niečo podobné sa zrejme chystá aj tu v Handaréne na Pasienkoch v Bratislave, kde hostí BK Inter Incheba Bratislava, BK Edimax SPU Nitra v štvrtom semifinálovom zápase o postup do finále basketbalovej extraligy mužov. My už vieme, že Komárno zdolalo aj vo štvrtom zápase s Piskunovou Ves. Vyhralo 4-0 v sérii na zápasy. A Komárno je teda prvým finalistom. Tu sa bude hrať minimálne
ešte jeden zápas okrem tohto. Elegantne Elandou Tucker doniesol loptu až do koša. 81-75. Spolupráca Sparksa a Juraja Hašana nevyšla tento raz. Graham Miloševič. Foul. Je už veľmi málo sekúnd do konca a jasné, že Nitra bude musieť prerušovať čo najrychlejšie postup Interu smerom ku košu aj za cenu faulu. Jediným možným spôsobom sa to dá zvládnuť tak, že Nitra prinúti Inter, aby nepremenil trestné hody. To by však nesmel byť na čiare trestného hodu Nenad Miloševič. 82-75. Nitra potrebuje získať čas, prerušiť útok súpera, prípadne doskočiť loptu, tak ako teraz Noel, veľmi rýchlo zaútočiť. Hašan! Justin Graham, osobná chyba. Povinné striedanie, Graham, piatá osobná chyba, na jeho miesto Peter Sedmák. Graham odovzdal to, čo vie. Bol výborný v doskokoch, solidne strieľal, bojoval, tak ako sme zvyknutí na jeho výkon. V každom prípade Juraj Hašan, trestné hody. 82-77, okamžite timeout pre domácich. Oddychový čas si teda vybral tréner Aramis Naglič. A Inter sa opäť môže báť o výsledok. Že stále môže nastať zvrat. Nitra dostala krídla. Dá sa povedať, že od 27. 28. minúty tohto stretnutia sa Nitra dostala na koňa a postupne stiahovala 24-bodový náskok Interu. My už vieme povedať teraz aj to, že ten nasledujúci zápas v tejto sérii, ktorá sa hrá na 4 víťazné stretnutia, sa bude hrať už v piatok, teda nie v sobotu, ako bolo pôvodne plánované, teda už tento piatok v Nitrianskej hale o 18. hodine. Nitra si vyžiadala od Slovenskej basketbalovej asociácie túto zmenu, pretože v sobotu je v Nitrianskej hale akási akcia, nejaký koncert, a preto oba kluby súhlasili s tým, že sa piaty zápas uskutoční už v piatok, teda 26. apríla, nejako bolo plánované pôvodne. Nitra sa ešte snaží niečo s výsledkom urobiť. Miloševič nepremenil druhý trestný hod. Nitra opäť doskočila loptu a valí sa do protiútoku. Sparks z veľkej diaľky o dosku sa snažil. Ešte Nitra doskočila. Geiger. Dva body úspešne. 82-79. 83-79, áno, jeden trestný hod tam má byť zarátaný a musí byť zarátaný.
Opäť samozrejme Nitra faulovala ešte jeden pokus na podobný spôsob boja, ako bol doteraz. Miloševič však premieňa, trestný hod 84-79, 5-bodový rozdiel, 11 sekúnd pred koncom stretnutia. Alebo teda štvrtej štvrtiny, ak chcete. Tentoraz úspešný na 100%. Úžasná trojka Maja Kovačeviča. Geiger fauloval, rozhodcovia mu pripísali prvú osobnú chybu v tomto stretnutí. 3 sekundy pred koncom prišiel okamžitý faul, taktický faul Nitry, 85-82. 86-82 a zdá sa, že o víťazovi je rozhodnuté. Pri všetkej úcte k Nitranom a pri všetkej úcte k tomu, ako zvládli záver tretej štvrtiny a najmä štvrtú štvrtinu. Ešte Geiger z obrovskej vzdialenosti a je po zápase. 87-82. Takže týmto výsledkom sa skončil štvrtý zápas semifinálovej série. Inter vedie 3-1 na stretnutia, takže séria bude pokračovať, hrá sa na 4 víťazné zápasy, presúva sa do Nitry najbližší piatok 26. apríla o 18. hodine, už teda v piatok, nie v sobotu, ako to bolo plánované, sa uvidíme v Nitre. A títo dvaja súperi budú bojovať o postup do finále. Tam už je Komárno, ktoré vyradilo Spišskú Novú Ves po sérii 4-0 na zápasy a čaká, kto z dvojice, Inter alebo Nitra, príde do finále. Zatiaľ z basketbalu, dovidenia a do počutia. Dámy a páni, veľmi pekne.